Medvede sa opäť objavujú na miestach, kde by ich ľudia nečakali. V uplynulých dňoch sa viaceré slovenské obce stretli s výskytom týchto šeliem v blízkosti domov, ciest aj turistických chodníkov. O ich pohybe informovali nielen samotné samosprávy, ale aj portál Sprej na medveďa, ktorý sa venuje monitorovaniu ich výskytu a prevencii stretov s človekom. Upozornenia prichádzajú najmä z oblastí stredného a severozápadného Slovenska a niektoré obce už hlásia výskyt opakovaný. Muž počas prechádzky v Tatrách natrafil na medveďa. Počas natáčania v Tatrách medveď napadol kameramana. Medveď v nízkych Tatrách stratil plachosť. Vystrašil turistov a okoloidúce vozidlá. A na záver video, ako turisti v Tatrách natrafili na jeleňa z celkom prekvapivej vzdialenosti. No, čo teraz? No tak to je akože nevymyslel dobre. Jebem to. No poď. No poď, Karol. No poď, Karol, prejdi. Zdravím. Vieš, v pohode, ne? Pane Bože. Však nech odíde. Kam sa dáme dlho odísť? Prečo nie je plachy? Jeleň je plaché zviera. No nie, čak vrátime sa asi, alebo nie. Nie, nehybme sa podľa mňa. Nechajte ho kľudne. No poď ďalej. Ale my ti nič nechceme. Ale poď. No. Prejdi. Sú kamarádi, oni ti nič neudielajú. Jasne. Prejde ešte trošku. On sa viac bojí než my, no. No, a teraz to dá. No, Kokos. Nikdy som nemala jeleňa bližšie. No, choď. Pochod do Haló. na Teriho. No, môžeš, skáč. No, No poďme, už môžeme ísť. Nie, nechoď. Nech sa nesplaší. Nie, nech odíde. Poď ďalej. No, vidíš. Čau. Kokos. Máš? On je taký vystrašený. Čak on sa viacej bojí než my. Neviem to viac teda, ako... My sa len nevieme dohodnúť, ale prečo je Ďakujem za zhliadnutie videa. Pokiaľ sa vám video páčilo, zanechajte odber. Adios.